Je pondelok 22. apríl. Vitajte pri sledovaní televíznych správ v slovenskom jazyku. Dnes sa v New Yorku koná zasadnutie Bezpečnostnej rady OSN, ktoré je venované polročnej správe generálneho tajomníka OSN Antonia Guterresa o spolupráci UNMIKu. Pravidelnú polročnú správu o práci misie OSN na Kosove a Metochii predniesie osobitá zástupkyňa generálneho tajomníka OSN a šéfka UNMIKu Karolín Zidachová a správa sa týka obdobia od 19. septembra 2023 do 15. marca tohto roku. Ako uviedol Guterres, napriek určitému pokroku v implementácii dohôd dosiahnutých so sprostredkovateľmi Európskej únie, sa napätie medzi Belehradom a Prištinou zvýšilo a bezpečnostná situácia na Kosove je naďalej nestabilná a krehká. Srbsko tu zastupuje prezident Aleksandar Vučić. Kvôli prácam na centrálnej križovatke v Starej Pazove sa vozidlom aktuálne nedá prejsť z ulice Kráľa Petra do iných ulic, ani sa nedá vojsť do ulice Cyrila Metoda. Premávka v ostatných smeroch sa odvíja spomalene, preto zodpovední apelujú k trpezlivosti a šoféri môžu radšej využiť iné okolité ulice. Práce budú trvať okolo 10 dní, ak to počasie dovolí. Rekonštruuje sa nielen asfalt, ale aj hlbšia vrstva pod ním. K úplnému zatvoreniu križovatky nedôjde, pracuje sa len parciálne po častiach. Ako zverejnili z elektrodistribúcie, kvôli plánovaným elektromontážnym prácam zajtra 23. apríla v čase od 8. do 9. hodiny v Novej Pazove bez elektriny ostanú užívatelia v ulici Proletárska okolo čísla domu 80. Tiež v Novej Pazove v čase od 10. do 11. hodiny zajtra nebude elektrický prúd v ulici Vladimíra Roloviča okolo čísla domu 24. V základnej škole Božko Palkovľevič Pinky v Starej Pazove sa v sobotu konala obecná súťaž s názvom Čo vieš o doprave. Takéto podujatie už dlhé roky organizuje Automoto zväz Srbska v spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy a technologického rozvoja. Súťažiaci boli podelení do troch kategórií. V skupine A súťažili žiaci 3. a 4. ročníkov, v skupine B žiaci 5. a 6. ročníkov a v najstaršej C skupine žiaci 7. a 8. ročníkov základných škôl. Žiakov pripravovali ich profesori techniky a technológie. V úvode súťažiaci mali za úlohu vypracovať test a potom následovala praktická časť, kde mali preukázať vedomosti o dopravných znakoch, ale aj zručnostiach jazdy na bicykli. Stretlo sa tu 42 súťažiacich zo základných škôl z Belegiša, Vojky, Starej Pazovia, Golubiniec. Tí, ktorí boli najúspešnejší v skupine B a C, pôjdu ďalej na oblastnú súťaž. Podporu takejto akcii poskytli aj stredné školy, učitelia zo základných škôl, príslušníci dopravnej polície Stará Pazova, predstavitelia Rady pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova, ktorá pre zúčastnených zabezpečila cyklistické prilby. Generálnym zastrešovateľom bola obec Stará Pazova. Cirkevná obec Belegiš a pravoslávny kresťanský spolok Prepodobná Anastasia Srbska v sobotu zorganizovali v kostole svätého otca Nikolu v Belegiši humanitárne stretnutie pod názvom Maľovanie veľkonočných vajíčok, a to pri príležitosti blížiacej sa pravoslávnej Veľkej noci. Účastníkov tu bolo vyše 60 a učili sa novú techniku farbenia vajíčok, ktorú im vysvetlila a ukázala Olivera Radičová z Orachovca na Kosove a Metochii. Išlo o techniku zdobenia čistým včelím voskom, ktorý sa na škrupinku nanáša ostrou drevenou paličkou, vyrobenou z vínej révy. Kovový zobáčik je obmotaný bavlnenou nitkou a tá sa ponára do vosku. Okrem novej techniky sa prítomní dozvedeli aj veľa zaujímavostí spojených s tradíciou výroby kraslíc. Radičová prišla do Belegiša na pozvanie priateľky Daniely Dujkovičovej, čím vzniklo zaujímavé spojenie najjužnejších a najsevernejších častí našej krajiny. Financie získané z tejto kreatívnej akcie sa využijú na humanitárne účely. Napríklad časť peňazí sa využije na tzv. Freskopis do kostola v Orechovci.
Celovečerný koncert pod názvom Rozprávala mi stará mama predviedli členovia kultúrno-umeleckého spolku Jána Kolára zo Selenče, a to včera večer pred staropazovským obecenstvom. Ide o program, ktorý pripravili pri príležitosti ich jubilea pred 2 rokmi, keď oslavovali 75 rokov činnosti spolku, a doteraz bol tento program predvedený iba na domácej pôde. S ohľadom na dlhoročnú spoluprácu a historické spojenia Selenčanov s Pazovčanmi rozhodli sa ukázať tento program aj pred staropazovským obecenstvom. Bola to vlastne spätná návšteva, pretože v polovici marca Pazovčania predviedli celovečerný koncert u nich v Selenči. Režisérom programu je Jaroslav Berédi, ktorého inšpirovali zvyky, obyčaje a práce na dedine od jary do Vianoc. Keďže spracovali aj selenčskú svadbu, na ktorej bývali aj drdá, práve folklórny súbor Klasy zatancoval rovnomenú choreografiu s komickými elementmi. V Sečni sa konala pokrajinská súťaž recitátorov Pesniče národa mok. Recitátori zo Starej Pazovy boli aj tentoraz úspešní. Na republikovú súťaž sa dostali v staršej vekovej kategórii Anna Miltenovičová a Nikola Markovič zo Starej Pazovy a Váňa Kovačevičová z Novej Pazovy v strednej kategórii. Okrem nich zlaté diplomy získali aj Petra Kolárová v strednej vekovej kategórii a v kategórii dospelých recitátorov zlaté diplomy si odniesli Andrej Simendič a Sergej Savič. Spolu sa tu zúčastnilo okolo 150 milovníkov krásnej reči a staropazovskú obec zastupovalo 9 recitátorov. Včera sa v divadelnej sále konala zónová prehliadka hudobnej tvorby detí z oblasti folklóru. Vystúpilo 22 skupín v kategórii tradície, mladší aj starší. Zo staropazovskej obce tu bolo 13 skupín, 7 z Indie a 2 z Rumy. Prehliadku otvorila predstaviteľka výkonného výboru Rady ochotníkov obce Stará Pazova Andelka Mali. Ako povedal selektor Dejan Trifunovič, na prehliadke bol výnimočný obsah, kde sa videli veľká snaha a vložená práca a veľká láska, ktorú vedúci preniesli na deti. Po prehliadke na javisku sa účastníci presunuli do Slovenského domu, kde mali voľný rozhovor so selektorom a odzneli tu ešte rady a povzbudenie do budúcna. V celej Vojvodine sa bude konať spolu 7 zónových prehliadok a potom je na pláne záverečná manifestácia, ktorá sa bude konať 26. mája vo Vrbase. Členky oltárneho krúžku žien Tabita pri Evanjelickej cirkvi v Starej Pazove sa rozhodli, že predĺžia termín 32. second-hand bazára a ten potrvá do piatku 26. apríla. Otvorený je stále na Starej Evanjelickej fare popoludní od 14. do 19. hodiny. Ako vyhlásili organizátorky, v priebehu minulého predajného týždňa dosť občanov prichádzalo a donieslo nový tovar, ktorý sa ešte nepredal, preto apelujú, aby občania tento týždeň nové veci nenosili, lebo ich z priestorových aj organizačných dôvodov nemôžu prijať. Ceny ostávajú symbolické 100, 150, 200 dinárov a vyzbierané financie sa využijú s humanitárnym účelom. Združenie na ochranu zvierat Foxy v Starej Pazove funguje už 4 roky. Ich poslaním je nielen základná starostlivosť o vyše 100 zvierat z ulice, ale poskytujú im aj potrebné veterinárne ošetrenia, sterilizáciu, očkovanie a hľadajú im nový domov. Ako pre RTV Stará Pazova povedala jedna z členiek združenia Foxy, Soňa Demrovská, od augusta minulého roka majú posilnenie v zmysle viacerých dobrovoľníkov, ktorí im nezištne pomáhajú. Tým, že ich je viac, môžu aj viac pomáhať zvieratám. Od septembra dali sterilizovať veľmi veľký počet psov a okolo 70 z nich našli nový domov. Keďže ide o neprofitnú, teda neziskovú organizáciu, existujú len vďaka donáciám, dobrovoľným financiám od občanov, od podpory lokálnej samosprávy a vďaka usilovnej práci dobrovoľníkov, od ktorých závisia. Financie potrebujú aj na veterinárne ošetrenia, ale aj na dopravu či ubytovanie pre štvornohých tuláčikov. Ako Demrovská zdôraznila, apelujú na občanov, aby si domácich miláčikov nekupovali, ale aby si vzali jedného kamaráta z útulku, pretože tieto zvieratá sú veľmi vďačné za novú lásku a útulný domov a túto lásku dokážu preukazovať dennodenne.
Na záver je dôležité edukovať občanov o tom, aby sa k svojim zvieratkám správali zodpovedne a aby ich dali sterilizovať a očkovať. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy už druhýkrát vo finálovej sérii zvíťazili nad družstvom Tent v Obrenovci 3-1 po setoch 25-19, 13-25, 25-20 a 25-12 a už len jedno posledné víťazstvo ich delí od zlatého triumfu. Súperky z Tentu kládli väčší odpor než pri prvom stretnutí, ale podarilo sa im skórovať len v jednom sete. Staropazovčanky boli viditeľne šikovnejšie a zohratejšie a absolútne dominovali v tomto zápase. Tamara Milevičová získala pre jednotu 29 bodov, Branka Tica pridala 13 a Mina Dragovičová 10 bodov. V stredu sa v hale Park bude konať ďalší zápas v finále a ak staropazovčanky zvíťazia, ovenčia sa zlatom Superligy Srbska. V staropazovskej obci, ktorá je známa aj vďaka úspešným športovcom, máme ďalšieho šampióna. Kickboxer Stefan Savič zo Starých Bánoviec sa stal majstrom Európy v kickboxe. Je to 23-ročný športovec, najprv ho zaujal futbal, z ktorého odišiel a tomuto druhu športu sa venuje len 3 roky. Na Európskom pohári Sarajevo Grand Prix, kde bolo 1200 súťažiacich z 20 krajín, získal zlato v disciplíne K1 do 86 kg. Jeho tréner Ďorde Jankovič ho chváli. Hneď od začiatku v ňom spoznal veľmi veľký talent a usilovného kickboxera, ktorý nevynechal skoro ani jeden tréning a aj keď nejde o lukratívny a atraktívny šport, potvrdilo sa, že úsilie a snaha vynaložené na tréningoch mali svoj veľký zmysel. Savič sa aktuálne pripravuje na blížiace sa majstrovstvá republiky v tzv. Low kick a potom ho čaká ešte jeden európsky pohár koncom roka. Futbal a víkend. V 24. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota v sobotu v Starej Pazove remízovala bez gólov s klubom Radničky zo Zreňanina 0-0. Omladinac včera v Nových Bánovciach remízoval so železničiarom z Indie 2-2 a Podunavac v Šajkáši prehral s Borcom 1-2. Teraz sa v tabuľke Omladinac nachádza na 8. mieste, Podunavac 9., Jednota 14. Vojvodinská liga skupina Juh, Novopazovský Radničky na hosťovaní zvíťazil nad Veternikom 1-0. Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Novosadskou Sláviou 3-0 a Dunaj v Starých Bánovciach zdolal Hajduk z Bežky 2-1. Dunaj je 8., Jadran 9. a Radničky 10. v tabuľke. Ešte Sriemska liga. Srémac z Vojky prehral v Mačvanskej Mitrovici s Podrínim 1-4 a aktuálne je v tabuľke na 12. mieste. V utorok polooblačno, prevaha oblakov slnka pomenej, teplota od minimálnych raných 7 stupňov vystúpi na maximálnu 18. Vietor zafúka z východu rýchlosťou okolo 30 až 33 km za hodinu. Na záver ešte meninoví oslávenci. Vo Vojvodine sviatok mena oslavujú dnes Vojtech a Svetomír, zajtra Jelena Jela. Pondelkové televízne správy končia. Želáme vám ešte krásny deň a dovidenia zajtra.